Majko, dnes sme vďaka vám prežili krásny slávnostný deň. Trošku nám približte, aké výročie sme si dnes pripomenuli? Nie, vďaka mne a vďaka všetkým Moravčanom, obyvateľom Moravie, že sme pripomenuli 150. výročie príchodu milosrdných sestier Svätého Kríža do župnej nemocnice Chyzerovce, potom Zlaté Moravce. Takže dnes prišli z rôznych domov, z provincie, tu na Slovensku a prišli aj z generálneho domu zo Švajčiarska Ingeborgo. Opor 11. sestry pripravili program, kde sa prezentovali ich históriu a piesne rôzne, kde sa spievalo aj samozrejme slovensky, ale aj maďarsky, aj nemecky, lebo boli tu aj z provincie z Maďarska a z provincie, teda ak som povedal, zo Švajčiarska, kde ich materinskou rečou je nemčina. A potom v tom programe sestier, lebo veľmi pekný, tak potom bola svätá omša, hlavným celebrantom bol jeho excelencia William Judách, nitriansky biskup, skoncelebrovali Marian Javor, moravecký dekan a farár a ostatní kňazi, podunajskí biskupy, ale aj rodáci zo Zlatých Moravies, ktorí tu sa Zlatých Moraviec narodili a potom prišli a boli veľmi radi, že prišli do Zlatých Moraviec na toto okruhé výročie, dá sa povedať 150. výročie príchodu krížových sestier. Áno, zastavíme sa aj na cintoríne, kde sú pochované krížové sestry. Je tu pochovaná aj prvá predstavená krížových sestier, ktorá prišla v roku 1865 do Zlatých Moraviec a zomrela v roku 1905, ale je tu je pochovaná aj jej spolusestra, ktorá zomrela v 1901 a je tam pochovaná aj sestra Dermeková, ktorá bola prvá riaditeľka ošetrovateľskej školy na Slovensku, v Bratislave. A táto sestra potom dožila prakticky po zrušení tejto školy, už štátnou mocou dožila svoj život tu v Zlatých Moravciach. Ona si to veľmi považovala za to, že dostala sa a že mohla tu žiť, kde prvýkrát vstúpila noha zakladateľa, teda v Uhorskom kráľovstve, teda sa povedať, pátra Teodosiusa Florentiniho a spoluzakladateľky Márie Šerovej. Mária Šerová sem chodila do Chyzerovec do Zlatých Moravciach vyše 10 rokov. Chodila na toto miesto a zo Zlatých Moravie, z tejto prvej provincie Uhorsku, vznikla potom provincia Maďarsku, potom vznikla provincia aj Slavonsku, Chorvátsku, no a potom v 1927. vznikla aj provincia Podunajských Biskupiciach a potom, kde teraz je provincia Trnave. No sestry Zlatí Moravčania boli teda od roku 1865 a v roku 1875 prišli do Zlatých Moravy, tedy bola otvorená táto nemocnica, čo je dneska, kde je teraz riaditeľstvo nemocnice. To bola potom nemocnica, potom samozrejme sa pristavovala. No a tieto sestry tu boli do roku 1960 a na Veľkú noc 1960, hoci sa to lekárom nepáčilo, ani primárom, ani tedajšiemu vedeniu mesta, tak museli odísť, tak to bolo presne na 95. výročie príchodu krížových sestier do Zlatých Moravíc, museli odísť, ktorý bol obrovský lejak a ja sa pamätám ako dieťa, ako chlapec, ako ich nakladali na nákladné auto, ako ich nakladali na ten náklad a nechceli ľudia, nechceli pustiť tie auta z nemocnice, zatarasili bránu, potom sestry úplne bol prosili, že to nebol mal žiadny zmysel, viete, tak potom už odišli, no takže, no a potom sa vráti 1960. V 9. sa vrátili a do roku 1974 tu boli, no potom museli žiaľ znovu odísť. Tieto krížové sestry, kedy sem doniesol páter Florentini, lebo on tu bol predtým, ako teda vznikli, do tie nemocnice prišli, tak im povedal, že sestry sa musia učiť milovať kríž, čest práve cez ten kríž v láske blížnym, tým chudobným, tým otrhaným, tým chorým, aby teda takto sa o nich starali, koľko ich bol treba aj umývať, samozrejme aj prebalovať tých chorých, niektorí boli nemohúci a tak, že tie sestry sa o nich starali. No a bolo povedané, ako oni sa riadia podľa toho, nie hesla, toho výroku, čo povedal, že Kristus, že čokoľvek ste urobili, jednému z tých najmenších mieste urobili, to znamená, že keď vládo, poviem to takto, že od rána do večera aj v kostole a nespraví preto blížneho nič, takže on nemyslí si, že s tým získa si spásu, pokiaľ vládo tomu verí, to neverí, to je jeho problém, ale teda získa spásu, a práve tým, že pomáha tým chudobným, tým núdznym, tak získa, lebo Kristus povedal tie slova, že keď som bol chorý, navštívili ste ma, keď som bol
nahý, zahodili ste ma, keď som bol žalári, navštívili ste ma. No a ti sa opýtali, už tedy apoštoli, pani, kde sme tam videli nahého, pani, kde sme tam videli chorého, kde sme tam, pani, videli vo väzení. A on teda povedal, že čokoľvek chce urobiť tomu najmenšiemu, najbienejšiu, tam bola tá jeho tvár a to som bol práve ja. Takže sestri sa riadia podľa tohto, že oni nepíšu preto, aby posluhovali alebo sa snažili tým bohatým, ale práve tým najchudobnejším, tým najbiednejším, aby podali tú pomocnú ruku a takto sa snažili viesť ten život, ktorý oni, čo oni veria, že to je tá práve láska bližnemu. Takže táto slávnosť, ktorá bola vďaka všetkým tým, čo nám pomáhali, najmä musím povedať otvorene, bolo to pracovničky toho Ponitianskeho múzea, ale aj teda z Mestského kultúrneho strediska, aj z ostatných teda organizácií tu v meste, samozrejme sú to aj mestské priestory. A čo sa týka toho pohostenia, toho agape, to bolo teda už po návšteve cintorína a po tej svätej omši. Takže my sme nikomu nepovedali, aby nám pomohol, väčšinou to robíme tak, že sa pozbierame, poskladáme, ale tak sme sa držali toho slova, čo bola kedy povedala matka Teresa z Kalkaty, ktorá opatrovala tej Díli a tej Indii, tých chorých, a sestry, keď jej hovorili, že sestra, nemáme čo jesť a máme tu na 200 hladných núdzí. Ona povedala, nestarajte sa, napíše na okno pani Márii, že nech sa postará a do rána mali kopu ryže donesenie. Takže aj teraz my sme nikoho neprosili, ale sami prihlásili sa a donesli nám, či to bolo víno, či to bolo zákusky, či to bolo, ja neviem, jedlo. Takže aj sestry z provincie, zo Slovenska, teda doniesli teda tiež také provianty, ktoré sme mohli tu nás konzumovať. A bolo toho neúrekom. Áno, tak chcem poďakovať samozrejme všetkým aj sestrám provincie, aj sestrám z Generálneho domu z Chorvátska, ale aj všetkým tým, ktorí sa akýkoľvek spôsobom pričinili o toto agape a celú túto slávnosť. Že, a samozrejme, aby som nezabudol, chcem poďakovať aj tým, aj médiám, teda to myslím Zlatomoraveckým, že prejavili záujem tuto, o toto podujatie a že prišli a že si nasnímali nejaké, ja neviem, video alebo fotografie, a tešíme sa na ne, že čo z toho vznikne. Ešte raz ďakujem aj médiám samozrejme.